premiéru vo vysielaní Bielik online, ale aj v Národnej rade bude mať dnes Miroslav Radačovský. Dobrý deň. Dobrý deň. Máte už všetko pripravené na to, aby ste sa mohli ujať mandátu poslanca? No ešte musím zložiť sľub. O 10 minút predpokladám, že to bude. Položiť ruku na ústavu? Položiť ruku na ústavu, podať ruku zastupujúcemu predsedovi Národnej rady a povedať sľubujem. A čo budete sľubovať? Lojalitu strane Patriot, ktoré ste členom a predsedom, alebo koalícii? Ja už sľubujem 5-krát v živote. Prvýkrát to bolo pred 49 rokmi, keď som sa ženil. Vydržalo mi tento sľub dodnes. Druhýkrát to bolo, keď som sľubil službu Československej armáde. Vydržalo mi to doposiaľ. Tretíkrát, keď som bol menovaný za sudcu v Národnej rade, som skladal sľub Slovenskej republike. Štvrtýkrát v Európskom parlamente slúbil som, že budem slúžiť záujmom Európskej únie a teraz budem skladať 5-krát. Ja som už jednoducho presľubovaný, ale samozrejme, že budem slúbiť občanom Slovenskej republiky, že budem vykonávať prácu poslanca v záujme občanov Slovenskej republiky. Máte niekde v talóne holubicu mieru? Holubicu mieru už dnes majú v talóne pán Trump a pán Putin. Ja som veľmi rád, že pán Trump, hoci som ho nikdy predtým nepoznal, ani pána Muska, si osvojili moje názory o prímeri a o miery a pokračujú v tom, čo ja som začal pred 3 rokmi v Európskom parlamente. Som skutočne veľmi rád, že takíto veľkí štátnici, ako je Putin a Trump, ako aj ostatní, dospeli k tomu záveru, k akému ja som dostal pred 3 rokmi, že treba prímerie a mier. Pán doktor, veľmi pekne vám ďakujem a už vás prepúšťam teda na vašu premiéru aj na pôde parlamentu Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Všetko dobré.